Ježiš, Mara, guláš do piče, horí! Aj, bože, rýchlo. Kurva. Bože, no. Guláš, škňáma, hláva sa z piče, utíkaj, Rýchlo, bože, tam je No moc nečumte. Kto chce jesť, nech si najprv umie tie smradlavé zajebané ruky. Však ale čo máš krámy do piči? Pcha, ja to môžem jebať, ja to umývať nebudem. Pcha. Však čo je, jebe už na čisto? Počúvajte, ja neviem, či ide vlastne voda. Tuším, že sme ani nezaplatili. A čo myslíte, z čoho robím guláš? No však predsa, z dažďovej vody? Hej, z dažďovej vody robíš guláš. Čo ti jebe? No ale teraz marš si umyť ruky, ináč nebudete žrať. Pcha. A mladý pán čo si myslí? Že pre ňo to neplatí? Pozri, ak si umieš ručičky, ukážem ti večer píčku. Juj, Hlavne opatrne teraz. To je aká zajebaná voda. Ešte aj smrdí. Však ale to je olej. Jebe ozaj, čo to je olej alebo voda teda? Nie, nebojte, je to voda. Včera som bol olej predať. Aspoň máme peniaze na automaty. Dneska si zatočíme. Pcha, vám to zase jak jebe. Zas na tých skúrených automatoch nevyhráte a zas budete mesiac hrať Wi-Fonky.